Aké si mám dať urobiť na šťastie? Či spolu? Alebo trošku si Trošku, môžete tam, Simonka, tam môžete aj bežať spolu. Ja tam posielaš do tunela, chápeš? A je tu jedno v podstate, do ktorej diery, tak tam akože bež, hej? No. Nie hlavne, aby sa rozbehol, hej? Ja mu Pekne ho ťahaj. Ja mu riadne budem pre tunelom riadiť. Áno, áno, hop, hop, tunel, iba tu normálne. Aha, tu máš rovno, len stále, hej, do toho tunela, hej? A už má skokom ďaleký máte do tunel. Áno, len nie, že to odflákneš a pobežíš k oranžovému stredu, pekne choď, lebo vidíš zase, hej? Vidím, že ľudia sa tam proste odfláknú a peš tam nevíde. Bože, majú na cesta. Nie si mal to. Moja. Nie. Či čo? Hej, hej, dobre, dobre. Nie, že to už mala ísť teraz do toho. A tréner môže mať